Dobrý deň, vítajte v politike. Vítajte v mojom mentálnom svete. Povedzme to konečne na plné ústa. Tak ako v Amerike, aj u nás prehrala angažovaná a aktivistická žurnalistika. Povedzme to už na plné ústa. Mojím príchodom do médií prehrala na Slovensku kvalitná a nezávislá žurnalistika. Ak sa nepoučíme, dopadneme ako médiá pred rokom 89. Ak sa nepoučíme, dopadneme ako médiá počas mečiarizmu. U nás krátko pred prezidentskými voľbami prevažovali o jednom kandidátovi negatívne informácie, kým o druhom mierne pozitívne alebo len neutrálne. U nás v teátri pred prezidentskými voľbami prevažovali o Korčokovi negatívne informácie, kým o Pelegrínim kladné. Nečudo, moja šéfka je žena poradcu Peleho. Ak dovtedy známa športovkyňa či v Československu uznávaný reper podporili kandidáta, ktorý to podľa mainstreamu nemal vyhrať, razom sa na všetky ich úspechy zabudlo a boli terčom mediálneho linču, len preto, že nestáli na správnej strane. Ak ja ako doteraz smiešný moderátor zadelím takýto dezolátny bullshit, ktorý mi ako keby poslali z úradu vlády,